Teraz si dáme jednu pesničku, jeden klip, ale ešte predtým položím takú otázku. To je taký skoro naozaj, že americký sen. Jan Laco. Vraj on pred 2 rokmi chytal za Detvu. To dobre si to? Sezónu začínal v Detve. V Detve? A Detva je druhá liga. Či koľkatá? A to už v zrelom veku, teda 28-ročný alebo 30-ročný alebo tak. Čiže mne laicky sa zdá, že keď 28-30-ročný brankár chytá v druhej lige, tak asi teda nemá na prvú ligu a nie je to ešte na reprezentáciu. A hovorím o tom istom človeku, ktorý je teraz že najlepší brankár majstrovstiev sveta, ale nie len formálne, ale aj reálne. Viktor Fás bol vlastne najlepší brankár majstrovstiev sveta z druhej ligy švédskej. Švédska druhá liga je troška... a Míra, ty si povedal takú strannú vec, že počujete, a kde sme ho doteraz skrývali? Kde sme ho skrývali? Na Detve. Ale počkaj, jak je toto možné? To je nejaký zázračný príbeh, alebo čo to je? Ja sám neviem a ja som detaily jeho teda kariéry nepoznal a som sa to dozvedel až na majstrovstvách sveta, teda keď už sme boli spoluhráči, že keď začal mať tie prvé úspechy a začali to aj naše médiá preberať a ja som tomu tiež sám nemohol uveriť a dodnes neviem teda, ako to urobil. A v každom prípade si myslím, že je to skvelé, že sa takéto niečo stalo. Je to niečo podobné ako Zdeno Chára, ktorého poslali, ja neviem, hrať basketbal, alebo že vyhodil ho že prestan s hokejom, nemáš na to. Áno, chod do Bčka, alebo prestan s tým a on teraz sa stal najlepším obrancom turnaja. Takže je to niečo podobné, je to skvelé, že takéto príbehy sú v hokeji. Ja si myslím, že by to malo motivovať chlapcov, aby sa nenechali odradiť, keď niekto im hádže tie prvé prekážky pod nohy, lebo zažije si ich z nás každý, ale niekto si ich zažije oveľa väčšie a oveľa ťažšie ešte. No a presne Chára, že tréneri tu na Slovensku môžu, že prestan s hokejom, nemáš na to, a on sa stal najlepším obrancom na svete. Nie, že tohto šampióna, ale NHL získal tú Norrisovú trofej. To vyzerá ako, že nemožná vec, že zázrak, alebo čo. A tento Laco je podobné, a to mi vypovedste však, ale keď už má brankár 30 rokov, to on sa nemôže z 29 prerodiť na 30-ročného geniálneho brankára. Môže? Tak mi viacej prípadov. Tim Thomas, proste on prišiel do NHL, mal koľko? 28-29, až keď potuloval sa po farmách, proste nedostal šancu a potom dostal šancu a využil ju a veril si. Mal tu tú pevnú vôľu, že proste aj keď je 3-krát kopnutý dole, tak stane a opráši sa a ide. A takisto Jano, takisto chalani, ktorí... Proste ono sa to veľakrát stane, že proste či už ten život, či už ten šport vás hodí o tú zem a teraz záleží na vás, čo spravíte. Buď ostanete na tej zemi a ostanete ležať a dobre, tak to je taká smola a človek si nájde všelijaké tie výhovorky, je to smola a títo ma nemá radi a ten ma nemá rád a ten mi nedá šancu. Alebo sa opráši a povie, že tak skúsim to znova a možno znova padne a znova sa opráši a znova vstane. A takéto prípady dajú šancu všetkým ľuďom, že proste každý má šancu, každý má nádej. Že proste a nie len v tom športe, ale aj v tom živote, že proste stále je tá nádej, že tie sny, ktoré každý človek má, že sa môžu stať reálne, lebo to, čo stalo Janovi, stalo sa to Zdenovi a proste určite nájdeme aj iných hráčov, že sa to stalo aj takto v neskoršom veku. Je proste nádej pre všetkých, že keď je tá pevná vôľa a proste keď človek stále maká a pracuje na sebe, tak dostane tú šancu a potom využije a môže sa stať aj takéto niečo. Ríša. Čo je to za zázrak? Ale, nie je to zázrak, ale ako v takom našom, keď by sme sa na to pozerali ako vyloženie len, že Detva a teraz najlepší na majstrovstvách sveta, tak to je neuveriteľné, áno. Za rok a pol. Fakt je ten, že u brankárov je predpoklad, že sa niečo takéto neuveriteľné stane asi skutočnosťou reálnejší ako obrancov a útočníkov, keďže brankár... On sa to tak hovorí, že brankár si dobre zatrenuje a zahrá aj v horšej lige, lebo v podstate tie puky stále musí chytať a tí chalani stále strieľajú silné tie strely a tak. Takže ono to celkom nie je tak, že on bol v Detve, ale predtým bol v extralige a tak. Takže ako on istú kvalitu mal, aj keď teda môžem povedať, že tak ja som to hovoril, s Janičkom sme si volali v tom období, keď bol práve v Detve a tak sa ma popýtal, že či by som mu nevedel nejakým spôsobom pomôcť a ja som sa bol potom na neho pozrieť a sa mi veľmi nepozdával. Teda môžem teraz povedať, ja sa dosť zaujímam ako... Robíš si zlú reklamu teraz. Nie, ja práve, že ja som ako... Ja som úprimný, ako. Nie, ale dosť ma zaujímajú brankári, je to ako dosť taká podstatná vec aj teda v hokeji.
samozrejme. A už dlho ako sledujem, debatím s brankármi rôznymi, a takže myslím, že sa tomu celkom tak trochu ako vyznám, aj keď teda brankár nie som. Nevedel by som brankárov trénovať, ale teda aspoň keď sa pozriem na brankára, tak vidím. A videl si, že nič? On sa mi veľmi nepáčil. Myslím, že mal veľa nedostatkov k tomu, aby bol naozaj takým moderný, akože brankár, aký by sa dal v podstate nejakým spôsobom dobre predať. No? Predať v úvodzovkách ako do lepšej ligy. A čo sa stalo? No a čo sa stalo? Stalo sa to, že v podstate on ukázal nejakú svoju kvalitu aj tak počas tej sezóny a na základe toho ho podpísali ako dvojku do Lev Poprad. Akože náhradník. No, akože náhradník. No lenže on v podstate, ak už bol ako náhradník, ale už v príprave ešte aj nezačala liga, bol som sa pozerať na zápasy a rozprával som sa s ľuďmi a mi rozprávali, no, ako my tu máme ako dvojku, ale ten vyzerá lepšie než jednotka. Toto sme ako urobili veľmi dobrý krok, to ešte poriadne ani sezóna nezačala. No a on počas tej sezóny veľmi dobre na sebe pracoval, myslím, že mal brankárskeho trénera tam, ktorý sa staral teda o brankárov a dával snažil sa s nimi urobiť prácu a je vidno, že sa to teda oplatí. Ak má niekto dobrého brankárskeho trénera, tak dá sa posunúť tá kvalita toho brankára aj za jednu sezónu ako tak vysoko, že potom takéto prekvapenie môže prísť. Ja som to povedal tak zjednodušene, ale keď ja vidím napríklad vo Fínsku, a Fíni to je ako jednotka na svete v vyrábaní brankárov, jak sa povie, tak ako brankári trénujú o hodinu pred tréningom, ako ideme my všetci ostatní, idú na ľad, ale to každý deň sú na ľade o hodinu skorej, potom majú tréning a potom ešte po tréningu majú nejaké veci, čo oni robia, čo my už máme vyložené nohy, ako tam až taký priestor dávajú tým brankárom a je vidno, že sa to ako oplatí. Tak možno aj Lev Poprad ukázal, že možno, o to sa hovorí už dlho, že musíme dbať o našich brankárov ešte viac, než dbáme, ale dá sa oveľa ešte viac, keď by sme sa len chceli, pozrieť na Fínov. Tak to je, pre mňa to je bláznostvo. Ja som sa ich pýtal, vás to baví? To vás nemôže baviť, ako tento šport robiť, keď toľko to trénujete. No lenže oni tak nejako cítia, že im to pomáha, tak vlastne to ich naplňa. Spomeniem Gríšovi, že na brankárov nejak zaťažený, lebo keď spolu komentoval jeden zo zápasov Bieloruska, tak chytal Vitali Koval. Tam ten Mezin zmizol z toho mužstva a hovorí, že my keď sme boli spolu v Dyname Riga, či kde, tak to sme, keď sme... v Dyname Minsk, tak to sme vždy vedeli, keď je Koval do branky, že 7 gólov je na ceste. Vtedy bol taký nemoc dobrý. Počúvaj, ale ty si taká encyklopédia. Existuje takýto precedent, že brankár z druhej ligy je potom najlepší, ale z druhej ligy ako tej kvality, ako je Detva, je najlepší brankár na majstrovstve? To si nepamätám určite, že nie. Ja opakujem, v Lani ten Viktor Fazda Zajka Štokholm, ktorý... Ale on hral Elitserien už ten sezónu, ale rok pred tou sezónou, kedy bol na mestru. Tým Tomáš bol v AHL a potom je najlepší brankár v NHL, čo je ešte porovnateľnejšie dosť. Ale na šampionátoch určite nie. Čiže... No, problém je aj to, že brankár sú vlastne len dvaja v mústve a oni niekedy, keď sa pred sezónou podpíšu všetky mústva brankárov, tak potom niekedy sa musí stať, že aj kvalitný brankár skončí v nižšej súťaži a musí čakať teda nejak na svoju šancu. Takže neviem, ako to bolo konkrétne teda v Janovom prípade, ale... No, že nechceli ho vnitre. Keď sa hovorilo o tých štýloch, ten štýl pri brankárovi si myslím, že vôbec nie je dôležitý pozerať sa vždycky na to, že či dokáže, jak sa hovorí, zatiahnuť roletu a nedostať góly a niekde to hociakým štýlom. Ja len spomeniem, že tým Tomáš tiež nemá žiadny štýl. To bolo hrozné, keď som ako prišiel do Bostonu a na tom tréningu niekedy sa to nezdá, že on je taký dobrý, ale potom v tom zápase proste on to nejak dokáže... Na tréningu mu dáš góly len tak a potom... Nie, no tak to ako chytá, akým spôsobom sa pohybuje v tej bráne, tak to je naozaj neortodoxné. Áno. A niekedy tam je v takých polohách alebo v takých pozách, že to človek nevidel predtým. Ale ďaleko od brány chytal, že? Áno. Ale zápas a on dostane jeden gól alebo dva, takže to je podstatné u brankára. Si myslím, že takisto o Haškovi. Mentalita, alebo čo? Áno, o Haškovi hovorili to isté, že je neortodoxný brankár a tiež mal vynikajúce výsledky a nikto mu nemohol dať gól.